braňou. Prečo ste ma tak zarezali do piči braňou? Prečo ste ma tak zarezali, čo si to za púla? To ste ma teda fakt nasrali, keď vidíte, že je tam 13:00. A necháte ma kokočinu povedať, Krista Boha vám do piče. To sa len vám dvom chujom môže stať, už som naozaj nasratý do piče. Nekrič na mňa, ja si tu konko neválam, a zda máš pocit, že zahálam. Prečo musíš furt kričať na nás? Však sa tu snažíme furt robiť kolo vás. Ani ja si tu kokot neválam, a preto vrieskava nadávam. Ale keď poviem kokotinu v živom vysielaní, tak je asi niekde chyba páni. Potom nedivte sa, že na vás niekto kričí, keď divák celé vidí to do piči. 8-krát sa niečo spýtam do piče a vy neviete povedať ani meké F. Vybuchli mi poistky, nepomôžu chladiče. Veď vy kokoti zistíte, kto je tu šéf. Piči, aj s takou spoluprácou, toto naozaj prisahám Bohu. Piči, tam čert mi bol dlžný takýchto šrácov, však ja vám černý bodík pričítam. Nekrič na mňa, ja si tu kokot neválam, a zdá máš pocit, že zahálam. Prečo musíš furt kričať na nás? Však sa tu snažíme furt robiť kolo vás. Ani ja si tu kokot neválam, a preto vrieskava nadávam. Ale keď poviem kokotinu v živom vysielaní, tak je asi niekde chyba páni. Potom nedivte sa, že na vás niekto kričí, keď divák celé vidí to do piči. Na budúce, keď tam bude kokotina svietiť a merčaka pičovinu necháte povedať, už sa vám nebudem ani priečiť, tak ho v tom nechajte sa vykúpať. Paráda, super, ďakujem pekné, to je všetko, to je všetko. Na budúci, keď tam bude kokotina svietiť a merčaka pičovinu necháte povedať, už sa vám nebudem ani priečiť, tak ho v tom nechajte sa vykúpať. Paráda, super, ďakujem pekné, to je všetko, to je všetko.